Toto je dozorca, mimoriadne silný nepriateľský mob. Útočí mávaním páži smerom nadol, čím spôsobuje najsilnejšie poškodenie zblízka zo všetkých mobov. Dnes ho vyzvem na súboj, ktorý sa uskutoční v tejto nádhernej aréne. Moje meno je Lady M a toto je ja versus dozorca. Skôr než začneme, chcela by som vás poprosiť, aby ste zanechali like a odber. Pomôže to videu a mňa to brutálne poteší. Ešte by som vám chcela poďakovať za 120 zhliadnutí na videu o zoo. Ak ste ho nevedeli, máte ho na mojom kanáli. A už o týždeň sa máte na čo tešiť, pretože vyjde druhá časť. Jej! OK, takže predstavte si situáciu. Práve ste si dostávali váš dom alebo inú stavbu. Vôjdete dnu a tam vás čaká návšteva, ktorú ste neočakávali. A čo urobíte? Schmatnete krumpáč a pustíte sa doňho. Po pár minútach však zistíte, že to nejako nezaberá a zdrhnete preč. Možno áno. Alebo tam zostanete a budete rozmýšľať, čím ho porazíte. Šípom, mečom alebo čím. No lenže takéto rozmýšľanie vám môže zabrať dosť dlho a on vám zatiaľ zničí polku vesmíru. No a aby ste to nemuseli robiť vy, urobím to ja. Presne v tomto videu. Ale najprv si poďme ukázať arénu. Naša aréna je stylizovaná do modrej a oranžovej farby. Skúste hádať prečo. Kto to uhádne v komentároch, dostane odo mňa srdiečko. Zo svetiel je tu urobený veľký nápis Arena, dáva zmysel. A máme tu ešte takýto chodník a vstupy pre návštevníkov. Mimochodom, chodník vedie samozrejme okolo celej arény, hej, aby bolo jasné. No a vstupy sú teraz zablokované, pretože by tadiaľ mohol ujsť dozorca a to nechceme. Utekať sa z boja nemá. Vo vnútri sa nachádza bojové pole alebo ihrisko. Bojové pole znie lepšie a samozrejme tribúny, ktoré sú plne osvetlené a zasklené. Iba ak začne pršať, tak na mňa bude pršať, na ľudí nie. Pekné, nie? No a keďže je aréna brutálne presvetlená, presvetlená, chápete? Tak by som vám ju rada ukázala ešte v noci. Nadúpané, čo? No, ale teraz sa musíme vyspať a pripraviť na súboj. OK, ako môžete vidieť, trochu sa nám zotmelo, ešte je relatívne vidno. A prečo? Lebo, neviem, príroda, ale zápasy sa väčšinou začínajú o 8 večer alebo o 4 po obede. Kto sleduje hokej, futbal, basketbal, ja neviem čo všetko, tak vie. Takže ja myslím, že môžeme vypustiť dozorcu. Ale najprv potrebujeme výbavu. A za mnou sa tu nachádzajú 4 gigačestky, v ktorých je brutálne veľa vecí, od mečov po sekery, šípy, tu je to úplne načgaté šípmi. A tu máme jednu škatulu, funguje, a na druhej strane bude, hádajte čo, nefunguje. Takže tu budeme dávať veci, čo nefungujú na dozorcu a tu, čo fungujú. Myslím, že to dáva zmysel. OK, už nezdržujem blbými pravidlami, proste berieme meče ako prvé. Tak. A keďže by toto video malo naozaj, že 1 000 000 hodín, tak prestrihám len niektoré časti. Nebudeme to skúšať úplne všetko vlastne. Budeme, ale chápete, nie? Na začiatok skúsme drevený meč, OK, takže poďme do ňoho trochu pomlátiť, pobiť sa, tak. Myslím, že toto tu zelené, čo mu svieti, keď ho tam trafíme, tak nejak to proste, no, asi to je jediný spôsob, ako ho poraziť, trafiť ho do tej zelenej veci. OK, nefunguje to. Takže kam zamierí náš meč? Nefunguje. Tada. No a takto to bude prebiehať. Meč kamenný. Tak, poďme si niekoho nájsť. Poďme, prosím. Niečo, čo funguje. Aspoň niečo, čo funguje, prosím. Ako, je to strašne otravné do ňoho takto dlho mlátiť a dúfať, že sa nejako pred vami už neobjaví. OK.
Poďme, prosím. Puf. A je preč, takže kamenný funguje. Jej. Do tretice s mečou medený meč bude ďalší, OK. A pozerám, že tu máme diváka. Tak dobre pozeranie. Dúfam, že fandí mne, lebo je na superovej strane. Teda minimálne tam sedí. A väčšinou to býva tak, že keď sedíš na superovej strane, tak mu fandíš, nie? Poď, no tak. Metá sa, ukazuje, že červeno, ale nie, ešte žije. Poď. OK, toto nemá zmysel. Takže fail. Nedritový krompáč. Nedritový, dobre to vyslovujem, dúfam, že áno, keď tak ma opravte v komentároch. No poď. Ako najhoršie je, keď je k vám otočený chrbtom. Ja si tu zrazím svetielka, kde je týchto tu. No tak, a už je dobre otočený. Poď, prosím. No tak. Prečo sa otáčaš k stene? Ja ti nechcem ublížiť, ja ťa chcem len zmasakrovať. Poď, prosím. No tak. Puf, a je po ňom. Kámo, my sme prebojovali celý večer, takže ak nemáte čo robiť, môžete bojovať celú noc. Sekera. OK, zmizli? Nie, ešte tu jeden je, takže na ňom to odskúšame. A poď. OK, takže zo sekier fungovala iba kamenná a diamantová a ešte nedrová. Čítam to dobre? Dobre, to je jedno, proste fungujú. Lopaty. Ako v najhoršom prípade ho proste podkopeme pod zem. Medzi lopatami zabodovala žiadna, takže je to úplne odpad. Kráľovnou motík sa zase stala nedrová motika. Nedritová? No, také niečo. Ja mám s tým slovom problém. Keďže sme už väčšinu nástrojov mali, teraz si zoberieme luk a šíp. A keďže brutálne veľa šípov má proste divné vlastnosti, ako je šíp skákania, tak myslím, že ten vám úplne asi nepomôže. Takže ja povyberám len také, ktoré by mohli mať nádej, napríklad jed a tak ďalej. OK, čo som vravila na začiatku videa, že keď začne pršať, bude pršať na mňa, ale na tamtých nie. Ako keby tam niekto bol, hej. Ale teraz sa to potvrdilo, hej. Ach, jaj. OK, takže trochu si ideme zastrieľať. Luk beriem, ako mám aj kušu, ale je to to isté. Kebyže mu strelím do toho modrého, že asi jeho nejaký hlavný orgán, alebo čo? Nespraví to s ním vôbec nič. Skúsme iný šíp. OK, takže šíp poškodzovania, takže poďme to skúsiť, či ho to poškodí. Ale nie, nespravilo to vôbec nič. No a posledným predmetom je šíp s jedom, takže myslím, že môžeme zobrať luk a vystreliť pekne do stredu a trafa. Ešte jednu mu dáme, ešte, no tak. Daj, šup. Prosím. OK, nefunguje to. Urobí to okolo nich takéto bublinky, ale to je všetko. Takže s lukom a šípom veľa nepochodíte. Takže ľudia, chyby sa stávajú a ja tu mám posledný nástroj, naozaj fakt je to teraz posledný, palcát. Ak to bude fungovať, všetci dáte povinný odber, jasné? Let's get started. Poďme, šup. Vážne. No tak, prosím. No poď. Ale vážne, toto by malo fungovať. Potom dajú všetci odber. No tak. Ešte kúsok. Ešte kúsok.
Kamo, je po ňom, takže dávaj ten odber. Ale vážne, prosím. Ja už som ho porazila, tak ho tam nahoď. Fakt, nič nestojí. A mňa to fakt brutálne poteší. Aj si to zaslúžim, som ho porazila. Brako, poď. Daj ho tam, ja ťa vidím. Dal si. Si najlepší Mne sa tak motá jazyk. Sledovateľ ever. Takže náš palcát môžeme víťazne pridať do škatule. Funguje. Zhodnotenie. OK, naše čestky sú úplne prázdne. Je tu jeden šíp, ktorý sa mi tam nezmestil. No a tieto jedna double čestka a jedna klasická, to sú všetky veci, čo nefungujú. Kľudne si to zastavte, máte čas, aby ste si mohli nejako zaznačiť, zapísať, čo nefunguje, aj keď vy to aj tak poznáte, lebo toto všetko funguje. Áno, je to len 6, 9, 10 predmetov, takže je to kamenný meč, diamantový meč, železný meč, nedritový meč, konečne to viem vyslovovať, nedritový krompáč, zlatý krompáč, kamenná sekerka, nedritová sekerka, diamantová sekerka, nedritová motika a palcát. Takže všetko, čo je nedritové, by malo fungovať. Luk a šipy tiež nepoužívajte, videli ste to, nefungoval ani jeden. Ani keby tam bolo možno priamo zničenie dozorcu, tak by to nefungovalo, kto vie. Alebo teoreticky by mohli fungovať všetky predmety, ale dokedy by ste tam museli mlátiť 4 hodiny. Takže ja som vybrala nejaké tie, čo budú účinné, ale aj tak to bude trochu zdĺhavé. Nie je nejaký rýchly spôsob, ako zničiť dozorcu. OK, ak sa ti video páčilo, zanechaj like a odber. Na budúci týždeň vás už čaká Zoo Part 2. Uvidíme sa tam a zatiaľ. Čus.